No čaute, sme tu zase. Čaute. Teraz budeme čo robiť? Kde sme? No však povedne. Ja, no tak nachádzame sa v Chorvátsku a našli sme v obchode Doritos barbecue, tak som si povedal, že musíme ochutnať. Barbecue. Ninka našla Sweet chili. A ako bonus, Pringles. ale štiplavé. Hej, ale Tak čo ideme ako prvé? krásy. Barbecue. Ale vždycky je to v tých čipsách, že proste polovička, sú tam čipsy a polovička je vzduch. Nie? Tu je vzduch, a tu sú už čipsy, hej? To je strašne malo. Fuj. Poďme prvý. Takže dáme si čin. Dobre, také sladké. Také čudné to je. Sladké. Je to sladké, ale taká jedna chuť je tam a ja proste neviem ju okomentovať, že neviem, k čomu sa podobá. A že by barbecue? Je to barbecue? Nie? Olej na naftu. Ešte olej na naftu. Dobre. Koľko? 7. Ja 7,5. Teraz otváram ja. Vôňa. Dobre. Sweet chili. Dobre. No, tak ideme na to. Počúchaj. Tak už 15 komár máš typov. Chute ako Slovakia chips paprikové. Poznáš? A naozaj? Ja? Ne. Keď si kúpiš Slovakia chips paprikové, tak podobná chuť. Nemyslíš, že to neštípe? Neštípe. Aspoň budeme mať na cestu domov, budeme mať čipsy na aute. Koľko dávaš bodov? No trošku je to také štiplé, ale iba trošku. Koľko dávaš bodov za Doritos Sweet Chili? Chuť je dobrá. Pre mňa 10. 10? No ja dávam 8. Nechutia. No, Mini Fanta zo Chorvátska. Taká malá oproti tomu. Ale jaká malá. Ale myslím si, že toto bude asi štípať viac, lebo sú tam jalapeňo a je tvoj oheň. Takže toto asi sa priprav. Už také som chutnala, ale som zabudla na tú chuť. Štípajú? Štípu? Štipu, ale asi neveľmi som to. O chvíľku. Nepomôžeš mi? Už ne. No. Už moc. Takže. Ideme na to. Skúšame to pre vás.
Aké to je? To vôbec neštípe. Akože vôbec. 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 No, tak toto je sklamanie. Ako Napriek tomu, že tu, je oheň. že tu sú jalapeňo, nie? Áno. Jalapeňo, oheň, toto ďalšie hento. My sme si mysleli, že to bude strašne štiplavé. Hej, štiplavé. Štiplavé, hej. A proste, nie že tu wow, bomba, že tu bude Že strašne... aj vodu sme si pripravovali. A akože nič. A to isté, no, okay. Tieto sú dobré, hej. Tieto zase malo byť malo čili. No dobre. Ako hovorím, aspoň máme na čo jesť. Cestu naspäť domov z Chorvátska. A ešte zajtra si musíme užiť deň. Ešte jeden deň ostávame. Ideme na ďalšiu pláž. Na našu prvú, najlepšiu. Takže tak. Ale chápeš, že vôbec neštipujú? No. Dobre. Koľko? Dávam tiež 8. Ja dávam. Nie, lebo ma to sklamalo, dám 6. Lebo som čakal, že to bude štípať. Nie to A trošku štípe. Podľa mňa trochu to štípe, tak dám 7,5. No dobré. Tak našim výpočtom asi toto vyhralo. Asi toto vyhralo. Toto chutí to ako Slovakia chips. Paprika. Ale je to Doritos. Tuším, že to je aj takšie. Ok, ľudia. Počkaj, Toto je z dnešného videa všetko. Toto je euro. Toto stalo euro. Aj euro, 2 eurá. Euro. Nie. Euro aj cent. Nie. Hej? No dobre. Mamka, že to stalo euro aj dačo? Toto. Je to. No. Dobre ľudia, toto je z dnešného videa všetko. Dúfam, že nám dajte aspoň jeden like. Alebo odber, to nám pomôže. Ešte 6 odberov a máme 100. 6 odberov. 6. Po anglicky. 6 subscribes. OK, tak ďakujem pekne. Predtým sme mali 95, čiže nám chýbalo iba 5. Bavte sa, užite si leto. Pekné prázdniny želáme. No, tak ahojte. Ahojte, uvidíme sa na ďalšom videu, čo bude už Čo skoro? u nás doma. Z domu samozrejme. Čaute. Pa.